Dominiko, aniž bych vás v tom chtěla nějak koupat, ale kolik popela byste si tak vysypal na hlavu, kdybyste nějaký měl po té střele od Evertna? Tak já nechcem, aby to vyznělo nějak namyslené, ale, ale asi žádný. On to trafil neskutečně. On potvrdil to, že je za mě jeden z nejlepších hráčů v lize, jednoznačně. Také to goly padají, nejsem prvý ani poslední, jasné, já jsem ho to stal prvýkrát, ale on to trafil neskutečně. Já stojím vysoko, musím stať vysoko, je to, je to moderné. A... A nie som si istý, že aj keby som stal nižšie, že by som ju chytil. Lebo to bola, bola rana síce bolo to ďaleko, ja som si toho vedomý a bude to teraz všade a bude každý o tom hovoriť, že to bol gol sezóny a podobné veci, ale, ale, ale to je futbal a ja môžem len dať klobúk dole za to, ako to trafil. Kolmani jsou takový zvláštní svet, většinou zavření ve svojej vlastní bubline, Zavřel ste se o poločase nebo ste to se spoluhráči probíral? Tak ďakujem <laughs> v prvom rade. A, a... nepreberal som to. To je niečo, k čomu sa človek nemôže vrácať. musí sa sústrediť na ďalšie situácie. Tam není čas na to sa nejak lutovať alebo to rozoberať. Hovorím, on to trafil parádne, videli sme to všetci, ale a o poločase už vôbec. Na to má človek možno prvých pár sekúnd, potom príde ďalšia situácia. A... Ja som potom dal lavačkou do stredu pre takže ja som na to nemyslel až tak dlho. Co vám pomáha v takovej chvíli vyhodiť si z hlavy takovúhle situácii? Ja sa to snažím spláchnuť hneď. Jasné, človeku to možno prebleskne v tom prvom momente, ale ja som si spomenul, ako mi raz pán tréner Brankarov Miroslav sa mám povedal v Žiline, že mám výhodu, že som splachovací, takže som to nejak použil aj dneska. Hovorím, ja som od toho, aby som už tu pomohol v každej situácii. Vtedy som možno nepomohol, ale potom mohli pri situácie, kedy, kedy som musel pomôcť. A a nakoniec sme to zvládli s bodom pre nás a s tým, že sme neprehrali, takže to je pre nás veľmi dôležité. Pomoc ste mohlo určite třeba i odčiniť tú tzv. chybu pri penálte. Vy ste zvolil správnu stranu, kolik centimetrov chýbalo, aby ste dokázal vyraziť ten Evertonov pokus? Tak to si musím pozrieť. Ja úplne neviem presne, koľko centimetrov a tak nejak presne, aby som to povedal, ale, ale myslím, že nechybalo veľa. On to, on to utiahol dobre k tyčí a on tam podľa mňa po všetky penálty. Ak sa nemýlim, ak mi papier od trenera Bránka rozprávne povedal, takže bol som rozhodnutý, že tam pôjdem od, od prvého momentu. Už pred zápasom som vedel, že ak bude penálta, tak tam pôjdem, lebo som vedel, že si ju vezme on. Takže bohužiaľ to nevyšlo, ale, ale hovorím. Uh, nakoniec ma podržali v tomto zápase chalaní a, a odchádzame s bodom. V záveru ste tam měl ešte nejaké trošičku zdravotní problémy. Co oči? Obie sú v pořádku? Sú, sú v pohode. Neviem, niekto má tam akoby ak, ak, ak pichol do oka pri tom, jak som tam išiel do tej centrované lopty. Bolo to nepríjemné, nebolo to... Tentokrát veľmi úprimne s tým, že by som nejak chcel vyslovene zdržovať čas. Bolo to tak, že sa mi normálne pred okom trochu zahmlelo, ale, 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 myslím, že to bude v pohode. Takže sa teď môžete dívať na to, jak si Karvina odváží z baníku bod. Presne tak, presne tak.